Papagáje pochádzajú z Ameriky, pštrosy z Austrálie, husy z Kanady a prepelice z Japonska. Napriek tomu sa všetky tieto zvieratá stretli na jednom dvore, tu v Lopeji v okrese Brezno. Ráno bolo na farmičke Dolinka v Lopeji veselo. Každý, kto sa práve zobudil, mal plno rečí. Niektorí sa hádali, iný ohlasoval, že prišla návšteva. Zvedavci sa obšmietali okolo kameramana. Iba leguár Mungo zachoval stoický pokoj a vyhrieval sa na slnku. Farma funguje necelý rok a žije tu momentálne okolo 300 zvierat. My sme tu boli aj v čase, keď iba začínali, a tak nás zaujímalo, čo sa za tých niekoľko mesiacov zmenilo. Od vašej prvej reportáže sme začali mať viac a viac návštevníkov, záujemcov, nových chovateľov, dokonca aj nových kamarátov, ktorí prišli pozrieť nás a prišli sa povymieňať nejaké informácie, po prípade nakúpiť. Tak sme sa rozhodli, že trošku spestríme ten život aj ich deťom a kúpili sme si na farmu poníky. Momentálne sme si doniesli viac mačiatok, lebo deti milujú mačiatka. Naši návštevníci sa rozdeľujú, ja to hovorím, do dvoch kategórií. Kategórie je dieťa, sebestačné, bezbranné, proste, ktoré si behá, tu nebojí sa, husy, kačky, sliepky, naháňa to proste, teší sa z toho. A potom sú deti, ktoré v živote nevideli tieto zvieratá, nevedia, čo je sliepka, nevedia, čo je hus, nevedia, čo je kačka. Dokonca nášho leguána je minimálne percento ľudí, dokonca aj dospelí, ktorí nevedia, že je to leguán, vždy si myslia, že je to chameleón, že tí ľudia proste nemajú ten styk s tými zvieratami, nemajú tú vzdelanosť, tak nevedia momentálne, čo to je. Mali sme tu jednu pani, také vtipné mi to prišlo, keď náš holub išiel po lúke a pani povedala, pozri sa, aká pekná sliepočka. V priebehu niekoľkých mesiacov pribudli na Dolinke kozy, poníky, ovce, mačiatka. Narodili sa malé králiky, ale pribudlo aj zviera, ktoré tak trochu vyzerá, ako by práve ušlo z dinoparku. Ako by sa tu po trávniku motkal malý velociraptor. Nie, na farmičke naozaj nepribudol dinosaurus, hoci pri majiteľoch Dolinky človek nikdy nevie. Nandu pampovi pochádza z Južnej Ameriky. Vyskytuje sa v dvoch formách, v sivej a v bielej. My odchovávame bielu formu. Výnimoční sú tým, že zo pštrosov je to vlastne najmenší pštros, ale má svoju eleganciu. Má veľmi dlhé krídla a krásne perie. Krídla používa na balancovanie príbehu. Ich odchov je pomerne náročný, nakoľko to zviera patrí medzi bežce a je dôležité, aby mali dostatočný výbeh pre svoje fungovanie. Povyliahnutí nie sú samostatné. Najkritickejších povyliahnutí je prvý týždeň. Prví jedinci, čo sa vyliahli u nás, tak sme ich museli učiť jesť, ukázať, že čo je voda. Napríklad vodu sa naučili piť tak, že prebehli cez misku s vodou. Voda šplechla, člupla a už ich to začalo zaujímať. Granulky sa naučia žrať tak po dvoch týždňoch, ale najväčšiu zložku potravy tvorí tráva, alebo respektíve ďatelina. Keďže tým, že oni majú veľmi mäkký zobáčik po vyliahnutí, tak tú trávu si nevedia až tak dobre odštipnúť. Nandu pampovi sa prevažne chová na meso. Vykupujú to buď pštrosie farmy, ale dá sa to chovať aj ako okrasné zviera, nakoľko pri odchove maličkých nandu je možné si ich naviazať a bez problémov sa dajú krmiť z ruky. Začínajúcim chovateľom by som odporúčil, aby si kúpili minimálne ročné zviera, ktoré už prežilo jednak zimu a je už vlastne pripravené na tú ďalšiu zimu. Nandu pampovi nepotrebuje nejaké špeciálne ustajenie, stačí, keď má závetrie, prípadne nejakú strechu. Rodina operencov je výnimočne pestrá a rozdielna. Kým napríklad pštrosie vajce je obrovské, vajce ďalšej vychytávky, prepeličky čínskej, váži iba niekoľko gramov. Prepeličky čínske chováme len skrz okrasy, ničoho iného, u nás nemajú žiadne nevyužitie, len to, že sa nám to veľmi páči. Jediná ich taká výhoda je to, že keď ich máme vo volierach, tak nám upratujú spodky volier, požerú všetok bordel, ktoré papagáje vytrúsia a nezožerú. Inak
ich máme len fakt čisto pre radosť. Prepeličky čínske môžeme chovať v kľudne vo volierach v spoločenských aj s nejakými papagajmi alebo inými operencami, ktoré ale však musíme dávať pozor, nie budú agresívne voči nim, nakoľko je to malý vtáčik, proste tie kuriatka sú fakt malinké, tak treba dávať pozor na to, aby im neublížili, aby ich nevyrušovali pri hniezdení a aby proste mali skvelý raz. Veľakrát sa stáva, že tie vtáky napadajú tie prepelice, že im oškobávajú perie a potom bohužiaľ príde to, že vtáčik uhynie a už nedokáže sa spamätať z toho. Keď sa rozhodnete chovať prepelicu čínsku alebo prepelicu kráľovskú, tak si musíte hlavne dávať pozor to, že v období párenia samce sú agresívne, čiže treba dať spraviť viac zátiši pre tú samičku, treba jej poskytnúť viac niekoľko búdiek, kde postačí nejaký starý koreň, pod ktorý sa vie schovať, kvetináč, obrátený, domčeky po papagájoch. A hlavne to potom treba dať pozor na to, že v čase liahnutia tie malé kuriatka sa dokážu prepchať cez to najmenšie pletivo, čiže treba ho ohradiť nejakým plastovým výbehom alebo proste premiestniť tú kvočku s mladými do nejakého izolovaného výbehu do doby aspoň 2 týždňov, aby tie kuriatka narástli, aby proste fungovali a operili sa a potom ich môžete kľudne vrátiť do skupiny vo voliere. Keby ste tak neurobili, tak sa veľakrát stáva to, že tie kuriatka ujdú cez to pletivo a nakoľko ste chovateľ a máte určite rôznu hydinu, tak tá hydina si myslí, že je to nejaká malá myš alebo proste nejaký chrobák a ona ho rado zlupne. Neviem, čo si na budúce majitelia farmy vymyslia, ale určite to bude stáť za to. Práve v týchto dňoch by sa mal vyliahnuť pštros africký a uvažujú, že si privezú aj kúsok Austrálie v podobe klokanov. Jednoducho, na farme Dolinka to chvíľami vyzerá, ako by tu postupne vznikala akási novodobá Noémova archa.